Od Rolanda. Stále viac ľudí dôveruje našim rybárskym prútom, vyrábaným spoločnosťou Kaivo. Či už ide o feeder prúty Team Feeder, alebo o naše prúty Black Edition Kaivo Long Range, vyvinuté na lov na veľké vzdialenosti, alebo o špicové prúty Kaivo, ktoré vidíte za mnou. Takže tieto rybárske náčinia nie sú len vynikajúce a skvelé produkty, ale predávajú sa aj v exkluzívnom balení. Ako môžete vidieť, aj tento Fidel prút má takúto krásnu, peknú, exkluzívnu papierovú škatulu. Ja to vždy nazývam šperkovnicou, pretože je taká krásna, taká precízne spracovaná, že je jasné, že nejde o obyčajný produkt. V mnohých mojich videách o rozbaľovaní balíkov som už ukázal, čo tieto škatule obsahujú. Toto však nie je podstatou tohto videa. Ako ste videli, pred chvíľou som podpísal Rolandovi túto rybársku udicu. On je Sabo Roland, vedúci predajne Jášberény Horgáš Bolt, teda Jášberény Horgáš Centrum, ktorí sú mimochodom aj našimi distribučnými partnermi a tiež partnerským obchodom Kaivo. V ich predajni nájdete bez výnimky všetky rybárske prúty Kaivo, ktoré ponúkame. Mimochodom, zoznam Kaivo partnerských predajní sa veľmi pekne rozrastá, ktorý si môžete pozrieť na našej webovej stránke, ale ak ste v Jášberény a okolí bývate, už nemusíte nikam chodiť, pretože v Jášberény Horgáš Centrum nájdete všetky rybárske prúty Kaivo, ktoré ponúkame. Takže ak by ste aj vy chceli exkluzívny darček, ktorý som vlastnoručne podpísal a prípadne doplnil krátkym odkazom, ktorý je úplne jedinečný, veľmi rád to pre vás urobím. Je dôležité, že toto platí výhradne pre produkty vyrobené spoločnosťou Kaivo, ktoré sú v ich originálnom balení a distribúcii. Týka sa to len týchto produktov a nemáte inú povinnosť, než pri objednávke do poznámky napísať, že si želáte podpis Döme Gábora a aký krátky odkaz chcete ešte na krabici uviesť. Viem, že potom to túži veľa ľudí, preto vám toto želanie s radosťou splním. Ešte na jednu drobnosť by som vás chcel upozorniť. Záujem a predaj týchto produktov prekonal všetky naše očakávania. Z niektorých veľkostí a produktov je už len pár kusov k dispozícii. Ani neviem, ako budeme vedieť zabezpečiť pončo, ak sa do večera všetky vypredajú. Vianoce sa síce zdajú byť ďaleko, ale môže sa stať, že z niektorých veľkostí už vtedy nebude ani jediný kus. Takže ak chcete mať istotu, ak nechcete o tieto produkty prísť a radi by ste ich darovali aj ako vianočný darček, neváhajte a objednajte si ich včas.